vysávaču Ergospace dostaneme ako štandardnú výbavu dve hubice. Hubice na tvrdú podlahu a koberec. A viacúčelovú hubicu 3 v 1, ktorá je schovaná za zadným kolieskom vysávača. Hubicu na koberce a tvrdú podlahu vieme prepínať veľkým a ľahko ovládateľným gombíkom. Regulátor sacieho výkonu sa nachádza na rukoveti vysávača a dobre a ľahko sa s ním manipuluje. Na druhej strane rukoveti sa nachádzajú dva gombíky. Jeden na zapínanie a vypínanie vysávača a druhý na navíjanie kábla. Kábel vysávača je umiestnený zo zadnej strany. Je ľahko vyberateľný a ovládateľný. Má dĺžku až 13 metrov. Prachové vrecko sa nachádza pod predným krytom vysávača, je ľahko dostupné a vyberateľné. Výmena prachového vrecka je rýchla a čistá. Pod zadným krytom vysávača sa nachádza HEPA filter. Vysávač má teleskopickú hadicu, vďaka ktorej sa s ním ľahko pracuje. Okolo vysávača sa nachádza elastický kábel, ktorý zabraňuje obíjaniu nábytku.